Musí byť predsa nejaký spôsob, ako sa dostať von. Tak poďme hľadať nejaký iný východ. Dobre. Aký pekný koč. Rád by som sa v ňom povozil. Wow, taký klavír som vždy chcel. Aj ja. A tiež chceme, aby ste vydali like a odber pre viac animácií. Ale poďme ďalej hľadať východ. Jej, tu je ešte viac rytierov. Dobre, ale strácame tu čas, musíme hľadať. Fajn. Neskôr? Už sme všetko prehľadali a nikde cesta von. Nič mi nenapadá. Ani mne. Už viem! Lezieme do krubu a komínom vylezieme von. Dobre, ty chod prvý. Nie, chod ty. Dobre. Fuj! Prepáč. O chvíľu. A sme vonku. Ale máme ďalší problém. Ako sa dostaneme dole? Nie!